Sklad odpadov. Ako tvoriť legislatívnu evidenciu odpadov už pri ich prijatí alebo výdaji. Skladník, ktorý váži odpad na príjme, vyplňa informácie o dodávateľovi, druhu a váhe odpadu, čím vzniká príjemka odpadu. Takýmto jednoduchým spôsobom môžeme zaevidovať príjem od fyzickej alebo právnickej osoby, a to cez položku priameho váženia alebo cez vážny systém. Vďaka tomu nám stav na sklade narástol. Podľa prevádzkového poriadku sa priebežne eviduje aj zhodnotenie odpadu. Množstvo odpadov sa zo zanikajúcich položiek presúva na vznikajúce položky. Zhodnotený odpad, výrobok alebo materiál je skladníkom evidovaný a odovzdávaný ďalším spracovateľom. Práca odpadového hospodára teda spočíva v kontrole prevádzkovej evidencie a prenosu jej dát do evidencie legislatívnej. Vrcholom legislatívnej evidencie odpadov je výkazníctvo voči štátu a ďalším subjektom. Envita je vaše riešenie pre digitalizáciu odpadového hospodárstva.